Ahojte. A dnes tu vítam všetky potrebné veci. Niekto sa učí, niekto nie. Pomôžte, aby sme dobrí, chválení ľuďom, aby sme všetkých pochválili. Keď dážď musí padať, tak tuto dole, dobre, už pekne. Už nikdy sa nepamätám ešte viac. Ešte menej. Zrazu koniec. Ak budeš hru hrať, tak dobre. Možno neskôr sa učíme, ale nič. Tak všetko musíme potrebovať. Prácu, nebudeme prehrať reklamy, budeme mať niečo za niečom, alebo prispôsobiť niekto svojim asistentom, účtom Google a môžeme skladať. Tak pozrite si hru a videa. Ďakujeme.